Zdravím všetkých cestovateľov. Viete, jednou z úplne najčastejších otázok, s ktorou sa na nás v agentúre obraciate je, čo so stornom leteniek. Lebo, povedzme si úprimne, život je nevyspytateľný a plány sa proste menia. Takže poďme sa na to spolu pozrieť pekne zblízka, aby bolo jasné, ako to celé funguje a na čo si dať pozor. No a tu ju máme. Tá otázka za milión. Čo, ak sa mi jednoducho zmenia plány a letieť nechcem alebo nemôžem, zmení sa niečo v práci, naskytne sa iná príležitosť alebo proste zmení sa nálada? Je to naozaj bežná a priznajme si dosť stresujúca dilema, keď si človek kúpi letenku. A tá odpoveď, nie je vždy taká jednoduchá, ako by sme si želali. Dobre, tak poďme na to najdôležitejšie, na tie pravidlá. Pretože práve tie často prehliadané malé písmenká v podmienkach rozhodujú o všetkom. Teda o tom, či sa dá niečo získať späť a koľko to bude. A treba si uvedomiť jednu vec. Konečné slovo má vždy, ale naozaj vždy, letecká spoločnosť. Takže, toto je alfa a omega všetkého. Zapamätajme si to. Letenky sa dajú stornovať jedine a výlučne podľa podmienok, za ktorých boli zakúpené. Žiadne univerzálne právo na vrátenie peňazí tu žiaľ neexistuje. Každá jedna letenka je v podstate zmluva s vlastnými pravidlami a práve tie rozhodnú o osude peňazí, ak by prišlo na rušenie cesty. A tu sa dostávame k prvému veľkému deleniu. Sú to v podstate dva úplne odlišné svety. Na jednej strane máme nízkonákladovky. Tam platí jednoduchá rovnica. Super nízka cena je vykúpená prakticky nulovou flexibilitou. Čiže letenky sú skoro vždy nerefundovateľné. Bodka. Potom tu máme klasické aerolinky. Tam je to, trošku komplikovanejšie a podmienky sa naozaj rôznia. Ale aj tu platí jedno zlaté pravidlo. Čím lacnejšia tarifa, tým menšia flexibilita. Dobre, poďme sa pozrieť na to magické slovíčko čiastočne refundovateľné. Človek by si mohol myslieť, že to znamená dostať späť aspoň polovicu však. No, realita je často úplne iná. Aby sme to pochopili, musíme si rozbiť cenu letenky na drobné. Takže každá cena letenky, ktorú zaplatíme, má v sebe dve hlavné zložky. Predstavte si to ako taký koláč. Ten najväčší kus, povedzme 75%, je základná cena letu. To sú peniaze pre aerolinku. A ten menší kúsok, tých zvyšných 25%, to sú letiskové dane a rôzne poplatky. A práve ten menší kúsok je pre nás teraz kľúčový. No a tu prichádza ten háčik. Aerolinka si svoj veľký kus koláča, teda tú základnú cenu, vo väčšine prípadov proste nechá. To, o čom sa vôbec bavíme, že by sa dalo vrátiť, je často len časť tých letiskových poplatkov. Prečo? Lebo tie sa platia až vtedy, keď niekto naozaj odletí. Ak neodletí, niektoré z nich sa nemusia platiť a tak sa môžu vrátiť. A aby to celé nebolo príliš jednoduché, tak pozor. Aerolinky si za samotné vybavenie storna často účtujú vlastný poplatok. Takže táto rovnica to ukazuje úplne dokonale. Zoberú sa vratné poplatky, odráta sa z nich stornopoplatok aerolinky a výsledok? Výsledok môže byť pokojne aj nula. Alebo veľmi blízko nuly. Ale dobre, nie je všetko stratené. Existuje predsa taká záchranná sieť, na ktorú sa mnohí z nás spoliehajú. A to je, samozrejme, cestovné poistenie. To môže naozaj pomôcť, ale len v špecifických prípadoch. Poďme sa pozrieť, kedy to vlastne funguje. Tu si treba počiarknúť dve slova. Špecifické a nepredvídané. Poistenie storna totiž nie je nejaká univerzálna tabletka na zmenu plánov. Je to poistka pre tie situácie, ktoré prídu z ničoho nič a my ich jednoducho nevieme ovplyvniť. Čo to teda znamená v praxi? Povedzme, že človek náhle ochorie a má od lekára potvrdenie, alebo sa stane nejaká naozaj vážna rodinná udalosť. V takýchto prípadoch poistenie s najväčšou pravdepodobnosťou zaberie a pomôže. Ale, a to je veľké ale, naozaj vždy si treba prečítať tie poistné podmienky. Pretože diabol sa skrýva v detailoch a presne tam je napísané, čo je a čo nie je kryté. A teraz to najdôležitejšie, čo si treba z tohto celého odniesť. Ak sa niekto rozhodne, že proste nejde, lebo sa mu nechce, alebo si to rozmyslel, žiadne štandardné poistenie peniaze nevráti. Dôvod musí byť skutočne vážny a hlavne musí byť zdokladovaný. OK, ale čo ak vieme, že naše plány sú, povedzme, trošku vratké? Čo ak potrebujeme väčšiu flexibilitu, než akú dáva bežné poistenie? Čo v prípadoch, keď sa život mení rýchlo a dôvody nie sú také, aby ich poisťovňa uznala? Na to existuje plán B.
Presne pre tieto situácie existuje riešenie. Voláme to zmena z akéhokoľvek dôvodu. Je to v podstate taká nadstavbová služba, ktorú si priplatíte a ktorá je určená presne pre ľudí, ktorí chcú mať istotu, že svoje plány môžu zmeniť, no proste kedykoľvek a z akéhokoľvek dôvodu, bez toho, aby to niekomu museli vysvetľovať. A ako to funguje? Úplne jednoducho. Túto službu si kúpite rovno spolu s letenkou a keď potom príde ten moment, že potrebujete zmeniť dátum alebo dokonca destináciu, jednoducho to urobíte. Bez otázok, bez vysvetľovania. Či už je za tým nová pracovná ponuka alebo proste len zmena nálady. Toto vám dáva absolútnu slobodu. Dobre, tak si to poďme celé zhrnúť. Pripravil som taký malý kontrolný zoznam. Sú to kľúčové veci, na ktoré by mal myslieť každý predtým, ako klikne na tlačidlo rezervovať. Týchto pár bodov vám môže ušetriť naozaj kopec starostí a samozrejme aj peňazí. Takže bod číslo 1 a ten najdôležitejší. Ale vždy si pozrite konkrétne štorno podmienky danej letenky. Po druhé, pamätajte si, že najlacnejšie letenky sú skoro na 100% nerefundovateľné. Po tretie, ak máte poistenie, uistite sa, že naozaj rozumiete, čo všetko kryje a hlavne čo nekryje. A nakoniec, ak patríte k ľuďom, ktorí si cenia slobodu a potrebujú mať možnosť zmeniť plány, naozaj zvážte, či si nepriplatiť za službu, ktorá vám to umožní. Verte mi, niekedy je to tá najlepšia investícia do vlastného pokoja. A na úplný záver jedna otázka na zamyslenie. Sme pri našej ďalšej ceste pripravení na to, čo nemôžeme naplánovať? Pretože cestovanie je síce o zážitkoch a objavovaní, ale je aj o dobrom plánovaní. A byť pripravený na nečakané zvraty znamená jediné – cestovať s omnoho väčším pokojom a istotou. Dúfam, že vám toto malé zhrnutie pomohlo a vaše ďalšie cestovateľské rozhodnutia budú o niečo jednoduchšie.